Predstav nám svoju postavu Dušana v novom živote. O čo ide? Koho tam vlastne teda ty hráš? Kto je ten Dušan? Je to bývalý hokejista, ktorý sa rozhodne vlastne na začiatku toho seriálu ukončiť svoju aktívnu športovú kariéru a venovať sa niečomu inému, čomu to ešte nevie a postupom času zistí, že čo to obnáša žiť bez športu, začať vlastne nový život. Prečo sa tak rozhodol vlastne? Že by to bolo vekom, tak už nestíha. Už to rozhodnutie sa nedá dlhšie odkladať, robí problém držať krok s mladými a už ani nechce, už sa nejako tak akoby vyčerpal v tom športe a začal si uvedomovať, že sú aj podstatnejšie veci v živote, že je čas konečne sa začať starať o svoju rodinu, o svojich blízkych, venovať sa im. Tak to sú tie dôvody. Jeho okolie bolo prekvapené, že sa takto rozhodol, alebo to proste čakali prirodzene, že už dával nejaké signály? Tak jeho kamarát Palo bol prekvapený, lebo on ešte by rád potiahol hlavne z finančných dôvodov svoju kariéru. On vlastne z tých troch kamarátoch, o ktorých je reč a ktorí budú ťahať tie linky v tom seriáli, tak je z nich prvý, ktorý to takto pomenuje a povie, že už je čas proste začať venovať niečomu inému. Čo ty sám ako herec, ako sa ti hrá táto postava alebo celkovo v seriáli? Je to niečo iné, než na čo si bol zvyknutý, alebo v čom je to vôbec zaujímavé? Je to napísané inteligentne. To je dosť rozdiel oproti niektorým ostatným produkciám a nepredvídateľne. Čo je fajn, tie postavy sú jasne rozlišené, takže keď vstupujú do svojich konfliktov alebo proste výmeny názorov, postojov, tak z toho vznikajú zaujímavé situácie, až vtipné často. Takže v tom je to dobrá práca, že ten materiál, ten scenár je dobrý. A čo ty je šport napríklad v súkromí? No, športujem, ale tak rekreačne. Závodne som nikdy, ešte tak ako decko som hrával sem tam ping-pong, aj som chytával v bránke, ale vždy som sa bál lopty, keď niekto išiel vystrieť na bránku, čo nie je dobrý predpoklad na kvalitného brankára. Takže teraz rekreačne mám veľmi rád šport a chodím hrávať badminton, tenis, plávam, chodím na bicykli, tak a trošku sa udržujem vo fitku, ale zase nejaké váhy, to na mňa nie je, skôr také ľahšie kardio.